Nevieš, ako to nabrúsiť? Tak pozeraj. Tá fréska sa dá krásne nabrúsiť. Ešte vám ukážem, ako brúsim takéto frésky do vrchnej frézy. Ako vidíte, táto je už hodne vytupená. Už normálne cítiť aj nechtom, že to je tupé. Je to pomerne drahá fréska a škoda to len tak trápiť a vyhodiť. Tým, že má takýto malý priemer, tak pracuje pod vysokými otáčkami a rýchle sa otupí. Používam na to takýto diamantový plátek. Predávajú to aj samotné, ale ja to mám z takéhoto bloku, len som odlúpil dole jeden tento segment. Toto mám 400, ako vidíte. Toto je už hodne zanesené, tú špinu si takto dáme najprv preč, aby sme zbytočne nešúchali. Potrebujeme, aby nám to brúsilo. Vidíte krásne, za 2-3 krát potiahnete s tou čistiacou gumou a máme to. No a teraz si chytíme frésku takto do ruky a musíme to dostať. Musíte takto kývať s tým a dostať to do toho citu, že kedy sa vám ten brit opiera. Nezačať hneď brúsiť, ale pohrať sa s tým takto. Že už cítim, že sa to opiera. Potom tento prst používam ako opretie tu na kukovadline, ale keď budete mať nejaké drievko, tak drievko. Skrátka, tým spodným prstom sa oprem ako vedenie. Už si nájdem si tú polohu, kde to leží. Pri tomto malom brite je to pomerne zložité, lebo tam to leží na malom kuse. No ako môžete vidieť, tak to vyzerá pred brúsením. Neviem, ako to bude vidieť na tej kamere. Tak toto vyzerá pred brúsením. Je to chúďatko, už voľačo odrobilo. No takže nastavím si to a idem. Vidíte to tmavé, čo tam zostáva, to sú vlastne stružliny, brúsny prach z tých plátkov. A to je dôkaz, že vlastne brúsim. Že toto video robím asi 10 minút a aby som vám takto poradila, komu sa toto video páči, tak dajte si 2 sekundy robotu, aby ste ťukli na tom počítači na ten gombík. Aby som aj ja mal nejaký dobrý pocit, že toto nerobím zbytočne. To je taký dobrý pocit, keď už máte cit v tej ruke, že už cítite, ako to leží na celej tej ploche. To sa nedá vysvetliť, to si len treba takto vyskúšať. No ja by som s tým už nič viac nerobil. Ako vidíte, po celej dĺžke britu je to pekné lesklé a krásne cítim, že už to hryze, už je to nabrúsené. Lebo kebyže ešte s tým tupým nástrojom ešte ďalej pracujem, tak sa zničí úplne a nástroj je nachystaný na ďalšiu prácu. Určite sa dajú nabrúsiť aj tento diamant treba takto viacej vysunúť. Tiež takéto veľké, samozrejme, že takýto veľký plátok neobrúsite za minútu. To niečo potrvá. Keď ti to pomohlo, tak daj odber a like. A keď vieš niečo lepšie, tak sa s nami podiel a napíš.